Zdá sa, že klauniáda Igora Matoviča nemá konca. Konečne sa veci začínajú hýbať správnym smerom a vláda začína rozplietať podozrivé praktiky jeho chaotického vládnutia. Úrad vlády Slovenskej republiky podáva trestné oznámenie pre podozrenie z nehospodárneho nakladania so štátnym majetkom. Inými slovami, je tu ďalší dôkaz, že Matovič a jeho kumpáni sa so štátnym majetkom nehrali ako zodpovední správcovia, ale ako hazardéri bez štipky rešpektu k ľuďom. Celé Slovensko si pamätá, ako Matovič viedol štát ako svoje súkromné ihrisko. Od testovania na COVID cez vakcíny až po jeho šialené finančné nápady všetko sprevádzal amatérizmus, chaos a bezbrehé mrhanie verejnými financiami. Teraz sa začína vynárať konkrétny prípad, v ktorom existuje dôvodné podozrenie, že sa zo štátneho rozpočtu plytvalo vo veľkom štýle. Konkrétne sa týka konania bývalého vedúceho úradu vlády Slovenskej republiky Juliusa Jakaba. Ľudia si zvolili súčasnú vládu práve preto, aby urobila poriadok s bezohľadnou politikou minulých rokov. Už sa nebudú tolerovať absurdné výhovorky ani teatrálne výstupy v štýle Matovičových facebookových statusov. Teraz je čas na reálne skutky a vyvodenie zodpovednosti. Ak sa preukáže, že sa skutočne nehospodárne nakladalo s majetkom štátu, vinníci musia niesť dôsledky. A to bez ohľadu na to, koľko tlačoviek predvedú, alebo ako hlasno budú kričať o akože pomste mafie. Matovič rád hovoril o spravodlivosti, ale keď sa začína hovoriť o jeho vlastných prešľapoch, zrazu je ticho alebo hrá obeť. Nezabúdajme, že spravodlivosť musí platiť pre všetkých rovnako. Dnes vidíme prvé kroky k odhaleniu jeho nehospodárnosti, no veríme, že toto je len začiatok. A čoskoro prídu aj ďalšie obvinenia za ešte závažnejšie skutky. Matovič rád hovoril o spravodlivosti, ale keď sa začína hovoriť o jeho vlastných prešľapoch, zrazu je ticho alebo hrá obeť. Nezabúdajme, že spravodlivosť musí platiť pre všetkých rovnako. Dnes vidíme prvé kroky k odhaleniu jeho nehospodárnosti, no veríme, že toto je len začiatok. A čoskoro prídu aj ďalšie obvinenia za ešte závažnejšie skutky. Treba sa aj pozrieť na financovanie politických subjektov, ktoré fungujú ako eseročky jednotlivých mužov. Niektorí si tu evidentne z politiky spravili biznis. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.